Nie každá ihla, špendlík a zicherka je rovnaká. Rozdiel neuvidíte až pri šití, rozdiel ucítite priamo okamžite pri manipulácii a práci. Lacné z Číny sú mäkké a ohybné. Alebo nezašpendlíte s nimi, kdežto poriadnym špendlíkom to ide okamžite bez ohýbania. Dobrý špendlík, ihla či zicherka je pevná, ostrá a kalená. A to platí nielen pre ručné ihly, špendlíky a zicherky, ale aj pre ihly do šiacich strojov. Práca s nimi je presná, rýchla a bez frustrácie. Správna galantéria neponúka čínske výrobky a keď sa niečo z Číny predsa len objaví, upozorní na to zákazníka. Spokojnosť totiž robia služby a kvalita. Investícia do správnych nástrojov znamená radosť a komfort pri každom projekte. Vyberte si u nás v Levíku alebo online na www.levik.sk. Pravý kalený kov, žiadny brak. Keď chcete ísť s radosťou a nie s frustráciou, napríklad zicherky čínska vám urobí toto. Kalená je tvrdý pevný kov. Môžete si vybrať.